skúsme možno tak veľmi jednoducho a jasne, že čo je ten strach a tá pýcha. V tomto prípade samozrejme strachov a strachu je veľa, ale tu ide o strach pred Bohom. Možno ani nie je tak všeobecný, ale strach z toho priblíži sa príliš k Bohu. Tak ako napríklad ja mám strach urobiť ďalší krok, lebo myslím si, dosť oprávnene, že by som si mohol niečo nabiť. A my máme taký strach z Boha. Bojíme sa prísť k nemu. Viete, ľudia majú rôzne strachy pred vecami, o ktorých im rozum pomerne rozumne hovorí, že daj si pozor. Napríklad, keby som stal takto vo dverách, otvorených dverách lietadla vo výške, čo ja viem, 1000 metrov a mal na chrbte taký ruksak s takou šnúrkou a niekto mi povedal, skoč. Je to úžasný zážitok. Keď to urobíš aspoň raz, tak potom už tomu neodoláš. Ting, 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 blikalo by mu také varovné svetielko. Chlape, príťažlivosť existuje. 1000 metrov, to je krát G, krát neviem čo. Bum, tresk, kinetická energia, placka, je to jasné, hej? Niektorí to síce prežili, ale to tak 1 z 1000 z milióna. Napriek tomu, že to vyzerá šialene, sú ľudia, ktorí skáču a skáču veľa a hovoria, že to je úžasný zážitok. Keď stojíte na takom svahu, zasneženom svahu, pre mnohí si hovoria, au, moja noha, ešte dobre, že som poistený, tu sa určite dolámem. Radšej to vypnem a idem dole pekne, buď sedačkou alebo peši. Napriek tomu, tí, ktorí lyžujú, vedia, že je to úžasná skúsenosť a krásny zážitok využiť ten zasnežený svah a zísť dole. A využiť tú príťažlivú silu nie na to, aby vás dolámala, aby vás zničila, aby vás zabila, ale na to, aby ste si to naozaj užili, aby ste zažili niečo krásneho. A ľudia, ktorí robia, teraz nehovorím o nejakých extrémnych športoch, ale o takých, ktoré prinášajú určité riziko, ale sú nádherné, hovoria, že je to pre nich častokrát také neodolateľné, že je to pre nich vášeň. Ale museli urobiť to, mňa vždycky fascinuje tých skokaní na mostíku, viete, na lyžiach. Ako ešte spustí sa z toho kopca, to by som sa nechal ukecať, ale z tej veže, že letíte vzduchom na lyžiach, neviem koľko desiatok metrov, a tam je jeden taký moment, za ktorý sa už nedá vrátiť. Urobíte hop na tie lyže a ono to potom už ide samo. Potom to už ide samo, ale musíte ten krôčik urobiť. Vieš, možno, že ty si na tom mostíku a tuto tvoj rozum hovorí, tvoja skúsenosť, tvoje zranenia, toto nie. Na jednej strane si hovorí, bolo by to asi super, to by bol zážitok. Ja som raz tak sedel na takom tobogáne v Chorvátsku. My sme s deťmi hovorili, že brutálny tobogán. A ja som najprv chodil po takom točitom. A tento bol taký, že a tesne pred koncom sa to vyrovnalo. Nakoniec som sa odhodlal a spustil som sa. Hneď prvú sekundu, myslím, že to boli len 100 sekundy, lebo to bolo rýchlo, si hovorím, bože, čo som to urobil? Pocit, ako keby ste naozaj padali. A potom zrazu tesne sa to pred koncom vyrovnalo a vy ste krásne ako žabka pohľadne sa dostali. Išiel som znova a znova. Bolo to úžasné, ale ten prvý pocit, pustiť sa, nám naozaj možno bráni strach, lebo v živote sa stávajú zlé veci. Nechcem povedať, zahod to za hlavu a choď k Bohu, vrhni sa mu do náruče, skoč z toho lietadla, spusti sa z toho mostíka. Nie, ja ti hovorím, že Boh vie o tvojich zraneniach. O tom, že si vyskúšal sa niekomu hodiť do náruče a bol si tvrdo sklamaný. Bol si podvedený. Bolo ti ublížené. Takéto skúsenosti v živote máme. A preto sa bojíme. Boh nehovorí, ty si zlý, lebo sa bojíš. On má s tebou súcit. On vie o tom, že sa bojíš a že máš strach. Ale aj tak tebe vystiera ruku a hovorí, že poď. Mám 2-ročnú dcérku, o mesiac budem mať 2 roky. Naše najmladšie dieťa. A boli sme teraz v plavárni a ja som ju teda vyložil, lebo sa driapala hore na ten kraj. A ona tam tak stála a ešte predtým, ako prvýkrát skočila, tak ona sa až úplne takto triasla. Ale videl som, že strašne chce a tak skočila. A viete, čo spravila, ako dopadla do vody? Ešte, hej? A znova. A potom si už vyšplhala na ten stupienok, ktorý tam bol v tej plavárni a stade chcela skákať. Ale pred tým prvým krokom sa takto triasla. Stanú sa veci, že človek sa vo svojom živote
sklame, zraní, aj po tej fyzickej stránke, že si naozaj niečo zlomí, že si ublíži, že sa pritopí, hej? Že, ja neviem, ochorie, že mu niekto blízky zomrie, že ho niekto opustí. Ale ja vám chcem povedať, že tuto k tebe vystiera ruku Boh. On nie je ako človek. On nie je ako tento svet. V tomto svete je všeličo pokazené. Sú pokazené vzťahy. Je vlastne narušený celý tento svet. Ale Boh tým nie je zasiahnutý. Boh je dokonalý. Tak, ako sme to spievali, ako sme sa modlili. Viera je to, že nepovieš, všetko je OK, nič nie je problém, celý život prejdem zľahka, bez utrpenia. Ale to, že verím, že Boh je OK. Že Boh mi nikdy neublíži. A že napriek tomu, že moja skúsenosť, moje zranenia mi hovoria pozor, ja môžem prekročiť tú hranicu. Tá druhá vec je možno pre tých, ktorí sa neboja. Viete, ja vám poviem úprimne, ja sa hanbím báť. Ako chlap. Čo? Hej, pre babi. Babi sa boja. No a čo, tak sa zabijem. Hej. Neverím tomu, že to niektorí z vás, chlapov, a možno, že aj dievčat, tak neprežívajú. A my si povieme, my taký problém nemáme. Ale práve tá hanba báť sa, to je naša pýcha. Lebo ľudia, ktorí sa boja, tak na to majú rozumný dôvod, ktorí sa boja skúseností sveta a potrebujú povzbudenie. Ale človek, ktorý si povie, ja sa nebojím, tak je možno ako Pavol. Môžete si povedať, že Pavol, to je úžasný chlapík. Miro, keď tu kázal včera ráno, tak hovoril o tom, že Boh sa ho zmocnil. Že je tam použitý taký výraz, ako keď rytier uchopí meč pevne do ruky. Proste, že ho držal a robil s ním, čo chcel. Že bol takým nástrojom v Božích rukách. A si hovoríme, wow, to je super, ja by som chcel byť takým Božím nástrojom. Ja sa dokonca ani nebojím, Pane, zober ma, zmocni sa ma. Ale my zabúdame na to, že Pavol to nemohol zažiť, pokiaľ nepadol na zem. Jemu bolo všetko jasné o Bohu. On mal jasné poznanie, bol perfektne vyučený. Pri nohách Gamaliela ako farizej poznal perfektne písmo. Bol bezúhonný, čo sa týka zákona, dodržoval všetky predpisy. Náuka, super. Morálka, super. Obrady, super. Všetko mu bolo jasné. Vedel, čo má robiť na základe toho. Išiel a prenasledoval tú sektu, ktorú vzbudil Ježiš z Nazareta, ako to on videl. A keď išiel k Damašku, taký ten istý, čo všetko mu je jasné, ktorý pozná Boha, tak zrazu padol na zem. A vtedy, keď padol na zem, tak vtedy si prvýkrát v živote poctivo položil tie dve otázky. Kto si a čo mám robiť? Lebo vtedy prvýkrát sa zatriasla jeho pýcha. Možno toto je tvoj problém. Možno sa nebojíš, ale možno si istý. Ja viem, kto je Boh. Ja viem, čo mám robiť. Ale napriek tomu, kde si cítim v srdci, mal by som ísť viac k nemu. Veď ja viem, kto je. Veď ja viem, čo mám robiť. Ale mňa to nepriťahuje. Ja sa nebojím, aby som aj išiel. V pohode. Ale zase až tak veľmi ho nepotrebujem. Veď ja už viem, kto je a čo mám robiť. Možno tvoja tvrdosť srdca, moja tvrdosť srdca bráni, aby si zažil, že Boh je neodolateľný. Že ho potrebuješ. Že po ňom túžiš.